svobodnej kampani, chcem zachovať maximum areálu a zároveň sa dohodnú s developerom. My nechceme ako mesto vstupovať do diskusie s tým, že povieme, nám sa páči alternatíva taká a taká. To by sme potom ovplyvňovali občanov. Skúsme sa ich opýtať, čo si oni myslia. Aj preto odštartujú k PKO verejnú diskusiu. Bude od mája do júna. Súčasťou majú byť fóraci, debaty, no a na záver aj prieskum verejnej mienky. Diskusia sa rozprúdi už v budúci pondelok. Andrea Dragošeková, Slovenská televízia. Topolčany prerábajú. Odštartovali tam rekonstrukciu centra. Nie sme zistili, že sa nezmení len dizajn tej zóny, ale zrejme aj charakter obchodov. Samospráva by chcela z budov vyplatiť predajcov súbiny a podporiť ich domácich. 1 800 000 eur, to je suma, ktorú v rámci Európeňazí získala to bolčianská radnica.